Počuť. Takže už sa nám aj webinár nahráva. Tak poďme na to. Moje meno je Jozef Vileš. Verím, že väčšina ma poznáte. No a dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway. Voľne preložené ako nebeské cesty, nebeské dráhy. Celkovo si povieme nejaké základné veci o doprave, kde to celé smeruje, kde sú problémy. Prečo ten projekt Skyway prináša, by som povedal, také riešenie do budúcna a určite sa presadí. Je to len otázka času. Aké všetky výhody nám ponúka Skyway technológia. A taktiež, aká je súčasná situácia, aké projekty sú rozpracované. A celkom na záver sa pozrieme aj na to, ako sa vieme zapojiť do tohto projektu, ako z neho môžeme aj dlhodobo profitovať. A už aj teraz, nie o pár rokov. Takže toľko v krátkosti. Keďže som spomenul, že som sa vrátil len nedávno z Emirátov, tak určite vám prinesiem aj nejaké novinky priamo z Emirátov. Aj keď tým, že tento webinár je nastavený čisto hlavne pre nových ľudí, tak nemôžem sa nejako veľmi rozkecávať, keď to tak môžem povedať, o tých Emirátoch, takže aspoň nejaké základné veci, čo sme tam videli, a potom na technických webinároch je skôr na to priestor. Takže asi toľko k tomu. Tak prečo Skyway a aká je situácia v tej doprave v súčasnosti? Verím, že mi mnohí dáte za pravdu, že tá doprava, napriek tomu, že žijeme v technologickej dobe a ten svet technológií ovplyvňuje všetky oblasti, samozrejme aj tú dopravnú, tak nevyvíja sa úplne správnym smerom. Sice máme novšie vlaky, novšie autobusy a podobne, ale nerieši sa hlavný problém, a to je presýtenosť dopravy ako takej na Zemi. Je stále viac aut, stále viac autobusov, kamiónov a podobne na tých cestách. Cesty sa nám upchávajú. Dopravné zápchy máme už bežne aj na Slovensku, kdežto pred 10 alebo 15 rokmi to vôbec nebolo bežné. A z roka na rok sa situácia zhoršuje nielen u nás na Slovensku, ale dá sa povedať, že celosvetovo. V niektorých krajinách je to dokonca už v neúnosnej miere a na niektorých úsekoch ľudia fakt, že pár kilometrov občas cestujú aj hodiny. Samozrejme, že tie dopravné zápchy nemá nikto rád, zbytočne sa ľudia kvôli tomu stresujú, nestíhajú schôdzky a rôzne ich naplánované aktivity. A k tomu sa pridávajú bežne aj meškania lietadiel, meškania vlakov alebo ďalších dopravných prostriedkov. Napriek tomu, že tie technológie nám v mnoho veciach pomáhajú, či už sú to mobily, internet, počítače a ďalšie tie technologické výmoženosti, ktoré máme v súčasnosti, tak v tej doprave nám tieto veci až tak veľmi, nie že nepomáhajú, ale nestačia už na súčasné potreby. Aj kvôli tomu prichádza jedinečná inovatívna technológia pod názvom Skyway, ktorá bude na tej druhej úrovni, tak ako to máte pred sebou na danom obrázku, a ktorá vyrieši väčšinu problémov, hlavne tú plynulosť tej dopravy. Základným alebo hlavným cieľom spoločnosti Skyway a celého projektu je odľahčiť dopravnú infraštruktúru. Aby sme sa pohybovali lacnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a ešte aj s prihliadnutím na životné prostredie. Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Tomu si ešte neskôr povieme viac. Tým, že tie cesty fakt sú už preplnené a sú stále väčšie problémy už aj s parkovaním,
či už v mestách alebo aj mimo miest, tak treba túto situáciu urgentne začať riešiť a tým, že tú dopravu posunieme na tú druhú úroveň, ktorá nie je ešte zastavaná a nejako využívaná vo veľkej miere, len fakt na málo miestach sú nejaké nadzemné drahy a podobne, tak sa nám tu ponúka obrovský priestor, ktorý vie vyriešiť väčšinu tých dopravných problémov, ktoré máme. Myslím, že toľko na úvod k tomu úplne stačí. Čo je dôležité zdôrazniť, tak je to, že Skyway je medzinárodný projekt, ktorý vlastne bude realizovaný postupne v jednotlivých krajinách možno celého sveta. Samozrejme, že je to otázka, dajme tomu nejakých 10 až 15 rokov, ale už teraz sa začalo realizovať viacero vecí, hlavne v Emirátoch. O tom si tiež ešte povieme viac. Celkovo tento projekt už podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Záujem neustále stúpa. Ja som veľmi rád, že je stále viac a viac informácií zverejňovaných aj takto širokej verejnosti. A každý má tieto informácie dostupné, takže tento projekt je úplne inde v súčasnosti, ako bol pred 3 rokmi, kedy som aj ja začínal s týmto projektom. A preto aj z vlastnej skúsenosti viem povedať, kde sa to celé posunulo, čo všetko je spravené. A môžem smelo konštatovať, že je oveľa viac vecí zrealizovaných, ako bolo pôvodne plánovaných, čo je samozrejme super. Poďme teraz k osobe, ktorá to má celé na starosti. Čiže celú túto myšlienku tejto dopravnej technológie Skyway priniesol tento pán pod menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. Na čom to je celé postavené? On to celé vyvíja už vyše 40 rokov, celú tú technologickú stránku. To je dostatočne dlhý čas, aby to bolo prepracované do najmenších detailov. A fakt, že hlavne za posledné roky sa urobilo mnoho práce, aj keď veľa ešte je stále pred nami, ale väčšina vecí už je pripravených a tento projekt, by som povedal, že napreduje až neskutočnou rýchlosťou. Čo sa týka pána Junického, vedel by som vám o ňom hovoriť dosť veľa, ale tiež nemáme na to časový priestor. Tak aspoň vám dám dole do chatu jeho osobnú stránku junicky.com, kde si viete pozrieť aj jeho začiatky ešte spred tých 40 rokov, kedy začal vyvíjať túto technológiu. A táto stránka je pravidelne aktualizovaná, doplňaná o najnovšie informácie, či už sú to rôzne články alebo aj videá, tak určite odporúčam si pozrieť aspoň niektoré veci, ktoré vás k tomu budú zaujímať. Pán Junický má viacero vydaných vedeckých prác, rôznych publikácií a monografií a takisto je držiteľom vyše 140 vynálezov a taktiež vyše 77 patentov už má registrovaných po celom svete. Čiže fakt je veľmi významný a dôležitý človek nielen v tomto projekte, ale celkovo by som povedal, že v tej oblasti vedy a výskumu. Za svoju dlhoročnú činnosť získal viacero významných ocenení, rôznych diplomov, certifikátov a medaily. No a ja som veľmi rád, že už som mal 4-krát možnosť sa s ním osobne stretnúť a že práve on je tým hlavným vodcom v tomto projekte a že vlastne celé to má pod palcom, keď to tak môžeme povedať. Ale už teraz spoločnosť Skyway zamestnáva vyše 900 ľudí,
Čiže už to nie je nejaká malá firmička, ale je to obrovská spoločnosť, ktorá každým rokom priberá ďalších a ďalších ľudí a preto sa tak rýchlo to všetko vyvíja. Poďme k technologickej stránke, aspoň tak v krátkosti, aj keď tiež to nebudem rozoberať nejako dopodrobna, radšej vám dám jednu skvelú brožúrku, ktorá má 84 strán, je to 100 otázok a 100 odpovedí a tam je dopodrobná rozobratá celá tá technologická stránka daného projektu. Čiže kto sa chce šprtať práve v tej technologickej časti, tak ideálna je táto brožúrka. Povedal by som, že toto je najlepší materiál ohľadom celej technológie Skyway. Aspoň v krátkosti, prečo sa nazýva strunová technológia? Tak úplne jednoducho, vo vnútri sú predpäté struny, to sú v podstate oceľové lana, ktoré sú predpäté a vďaka tomu predpäťu tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. Čo to znamená? Jednoducho tým, že tá koľajnica nie je rozťahovaná ani pri rôznych teplotných výkyvoch, tak funguje za každého počasia. Či bude plus 70 alebo minus 70 stupňov, tak odolá to aj extrémnym horúčavám, aj extrémnym mrazom. Teraz sa začala výstavba v Emirátoch a práve tam majú extrémne horúčavy. V tých najteplejších dňoch teploty dosahujú aj 50 stupňov, čiže to už sú fakt extrémne teploty. A taktiež tieto trate budeme vedieť postaviť aj v extrémnych mrazoch, napríklad na Sibíri alebo aj na Antarktíde, ale samozrejme, že plánujú sa postaviť tieto trate len na tých územiach, kde budú využívané. Zbytočne by sme postavili nejakú trať v Antarktíde, keď tam zatiaľ nie je obývaná táto časť našej Zeme. Ešte krátko, tie koľajnice sú úplne hladké a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu a je rozpracovaná aj hyperrýchlostná trať alebo doprava, kde budú rýchlosti až do 1250 km za hodinu. Táto jediná doprava, ten piatý typ, hyperrýchlostná, ešte nie je pripravená a je to otázka ešte niekoľkých rokov. Ostatné typy dopravy už sú pripravené a v podstate už sa začali aj pomaličky realizovať. Čo sa týka ďalších nejakých technických vecí, tak bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni. Dokonca je tam vytvorený aj špeciálny systém proti vykoľajeniu, takéto bočné koliasko, taký aj špeciálny brzdiací systém. Čiže tieto dopravné prostriedky sa nemôžu vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky, vagóny a podobne. Taktiež, čo sa týka pohonu, ten bude zabezpečovať elektrická energia, čiže hlavný pohon je na elektriku. K tomu vymyslel panionický motokoleso, na to má aj patent a to motokoleso tým točivým momentom bude vyrábať z časti tú elektrickú energiu. Naviac na tie konštrukcie sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a tie budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie, ktorá bude ako ten hlavný pohon. A to úzko súvisí s tou ekológiou, keďže, ako som povedal, nebude Skyway znečisťovať životné prostredie. Poďme teraz k úplne najdôležitejšiemu snímku, dovolím si povedať, dnešného večera. A tu jasne na základe toho vidno,
celý ten potenciál a prečo má táto technológia Skyway zmysel a obrovskú budúcnosť? Z jednoduchého dôvodu, a to preto, že ide komplexne riešiť dopravu ako takú a väčšinu tých dopravných problémov, ktoré som načrtol v úvode dnešného webinára. Doteraz fakt neexistuje žiadna spoločnosť alebo nejaká firma, ktorá by komplexne zastrešovala dopravu. Napriek tomu, že v doprave funguje veľmi veľa spoločností, každým rokom je to viac a viac, sú rôzne železničné spoločnosti, letecké spoločnosti, autobusoví dopravcovia, ďalej kurierské spoločnosti a tak ďalej. Mnoho rôznych firiem, ktoré či už priamo alebo nejako nepriamo fungujú na tom trhu v doprave, ale fakt nie je žiadna spoločnosť, ktorá by to nejako celé dávala dokopy a sústredila sa na celkovo na ten celý trh. Jasné, že sa nedá pokryť všetko, ale je tu obrovská medzera na tom trhu. Ak by prišla firma, ktorá by komplexne zastrešila dopravu ako takú. Presne o to sa snaží Skyway a aj preto to má taký obrovský potenciál. Naviac Skyway bude riešiť aj nákladnú dopravu. Čiže ako som povedal, ide riešiť 5 rôznych typov. Základná bude mestská doprava, aj medzi mestami doprava, ale len na krátke vzdialenosti. Potom nákladná doprava, vysokorýchlostná, turisticko-rekreačná, alebo aj vyhliadková, dá sa to aj tak povedať. No a piaty typ, ktorý ešte je len rozpracovaný a nie je pripravený, tak to je tá hyperrýchlostná, ktorú som tiež už načrtol. Poďme k tým jednotlivým typom. Čiže mestská doprava, to bude hlavne ako taká mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni. Čiže ako využívame autobusy, električky, prípadne metro, či už v menších alebo väčších mestách, nemyslím teraz na Slovensku, ale v globále, tak presne takto bude fungovať aj Skyway, len to bude nad zemou v rôznej výške podľa toho, kde to bude postavené, aký bude ten relief krajiny a ďalšie veci s tým súvisiace. Čo je však najdôležitejšie, že tí ľudia sa v rámci mestách budú prepravovať veľmi rýchlo z bodu A do bodu B. Aj kľudne z jednej strany mesta vo veľkom meste na úplne opačnú stranu, čo môže byť aj 50 km, tak takouto Skyway dopravou, ktorá nebude mať žiadne obmedzenia, žiadne nejaké obmedzujúce rýchlostné limity alebo nejaké semafory, kruhové objazdy a nejaké ďalšie výluky, prekážky a tak ďalej. Toto tu nič nehrozí, takže tí ľudia, ktorí budú využívať túto dopravu kľudne aj dennodenne, na dennodennej báze, tak sa veľmi rýchlo budú prepravovať priemerné rýchlosti aj okolo tých 80, niekde možno až 100 km za hodinu, čo je nemysliteľné, či už sa bavíme o autobusovej, automobilovej alebo aj nejakej doprave, ako sú električky a podobne. Samozrejme, metro má slušné rýchlosti, ale výstavba metra je veľmi drahá a na Slovensku doteraz nemáme postavené to metro ani v hlavnom meste v Bratislave a určite ani v blízkej dobe ho mať nebudeme. Toto je riešenie takmer pre každú krajinu, určite aj pre nás, pre Slovensko alebo pre Česko a pre väčšinu krajín sveta. Hlavne kvôli tomu, že tá výstavba je veľmi rýchla, lacná a takisto tá prepravná kapacita je dokonca vyššia ako aj u metra alebo hociakého iného dopravného systému, ktorý v súčasnosti používame. Rýchlosť bude do 150 km za hodinu a vzdialenosť do tých 200 km. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tam rýchlosti do 120 km za hodinu, ale niektoré budú aj vyššie a budú sa prepravovať takmer všetky tovary či materiály, aj nerastné suroviny, tuhé látky, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar
kľudne aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Už sa začal stavať testovací úsek v Bielorusku aj na tú nákladnú kontajnerovú dopravu. Taktiež sa bude budovať aj v Emirátoch, čiže najprv musí prebehnúť tá testovacia fáza, následne certifikačná fáza a potom už sa to bude zavádzať do reality, aj čo sa týka tej nákladnej dopravy. Jedna nákladná trasa testovacia už je kompletne funkčná a dokončená v Bielorusku a ďalšia sa bude dokončovať v najbližších týždňoch. A čo sa týka ďalších tých tratí, tak tie sú tiež niektoré vo výstavbe a niektoré sú už dokončené. Čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr to bude aj viac, kľudne aj 600 km a podobne. Bude sa aj vysokorýchlostná, aj nákladná doprava budovať aj na veľké vzdialenosti, ktoré tie trasy môžu ísť aj naprieč mnohými krajinami, čiže prepoja sa aj od seba ďaleko vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo aj komplet celé kontinenty, ako je napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Dokonca túto dopravnú technológiu vieme postaviť aj cez more, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť vybudované prístavy, tak sa potiahne tá trať kľudne aj 10 km od pobrežia a ten tovar, keď sa bavíme o nákladnej doprave, sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. To je veľmi veľká konkurenčná výhoda, ktorú nevie v súčasnosti ponúknuť žiaden iný dopravný systém. Čo sa týka toho práve, keď sme pri tej nákladnej doprave, tak takýmto spôsobom sa veľmi podporí aj ten svetový obchod medzi krajinami. A ak sa na tento projekt pozrieme z týchto dvoch hlavných oblastí, a to je doprava ako v celku a plus svetový obchod medzi krajinami, tak v týchto dvoch odvetviach, doprava a obchod, sú obrovské peniaze a to je jeden z hlavných faktov, prečo to má celé taký veľký potenciál a prečo napriek tomu, že mnoho ľudí rôznych, hlavne na internete, ktorí o tom majú málo informácií, tak kritizujú tento projekt, ale je to už len otázka času, kedy sa táto skvelá technológia presadí na tom trhu v doprave a každým rokom bude postavených viac a viac tráti a potom už nikto nebude môcť kritizovať, že vlastne to neprinieslo požadovaný efekt a podobné veci. Čo sa týka štvrtého typu, tak to je turisticko-rekreačná doprava alebo aj vyhliadková. To budú zabezpečovať takéto unibajky. To je tento model, toto sú reálne obrázky, nie sú to len nejaké makety. Ja osobne som v tom už aj sedel, čiže niektorí ľudia sa už na tom dokonca aj viezli. Čiže táto technológia už funguje, je aj certifikovaná, aspoň z časti. Čiže nebavíme sa už len o nejakej vízii, ako tomu bolo pred 3 rokmi, ale o skutočných veciach, o skutočnej technológii, ktorá už je funkčná, pripravená na vlastne zavádzanie postupné do tej reality. Čo sa týka tejto vyhliadkovej dopravy, tak tiež bude realizovaná na krátke vzdialenosti do 200 km, rýchlosť maximálne do tých 150 km za hodinu. A takáto jednoduchá dopravná technológia alebo tá trasa sa bude dať postaviť takmer kdekoľvek, či už aj v horách alebo na rôznych vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, v parkoch, zoologických záhradách, ale aj vo veľkých komplexoch, či už rôznych firiem, alebo nejakých v centrách mesta a tak ďalej.
Fakt sa to bude dať prispôsobiť aj podľa rôznych individuálnych požiadaviek objednávateľov, respektíve investorov. Čo sa týka toho, aby to celé sa mohlo začať zavádzať do reality, tak bolo potrebné mať certifikáciu na celý ten systém a na jednotlivé dopravné prostriedky. Práve kvôli tomu vznikol Ekotechnopark, ktorý je postavený v Bielorusku. Je to v mestečku Marina Gorka na rozlohe 36 hektárov. Tu vidíte ešte starý plánik z roku 2013, kde vlastne sa prvýkrát rozvrhlo, čo tam bude postavené. Celkom naľavo je postavená nákladná trasa, v strede, respektíve zobrazená, ale aj v skutočnosti to tam už je postavené. Čiže nákladná trasa, v strede je mestská trasa a celkom na boku je vysokorýchlostná. Tá sa ale nebude dokončovať, pretože začne sa budovať vysokorýchlostná trať v Emirátoch, ktorá potom sa bude normálne používať aj v ostrej prevádzke. V tom Bielorusku boli problémy aj s pozemkami, pretože tam je postavený zatiaľ len ten krátky úsek na tú vysokorýchlostnú dopravu a tým pádom, že boli tam problémy s tými pozemkami, tak už nemá zmysel dokončievať ten testovací úsek a lepšie je už postaviť rovno tú vysokorýchlostnú trasu v Emirátoch. Už je postavený aj štvrtý typ. To je na Uniwind, ešte jednoduchšia štruktúra, ako je tá vyhliadková doprava, čiže tie dvojmiestne unibajky. A tá je tiež kompletne dokončená. A teraz sa začal stavať piaty úsek, piaty typ dopravy. Respektíve ani nie typ, ale piaty úsek a to bude na tú nákladnú dopravu tie unikonty, čiže to sú námorné kontajnery. Normálne cez tieto trate vieme prepravovať aj námorné kontajnery s hmotnosťou do 30 tón. Čiže práve kvôli tomu, že tam je predpätie v tých konštrukciách, v tých koľajniciach, tak tá nosnosť je tam veľmi vysoká. Dobre, k tým tratiam myslím, že toľko stačí. Tu je ešte zo pár obrázkov, ako prebiehal ten vývoj v čase. Začalo sa budovať koncom roka 2015, čiže zhruba 3,5 roka sa buduje ten Ekotechnopark. Väčšina tých tratí už tam je postavených, takisto väčšina dopravných prostriedkov je certifikovaných a tam prebieha ten hlavný výskum a vývoj práve v tom Bielorusku. Čo sa týka ďalších takých významných udalostí, ktoré nastali, tak boli to dve minulého roka. Najprv to bola výstava InnoTrans, medzinárodná výstava, najvýznamnejšia o koľajových systémoch, ktorá sa koná raz za 2 roky v Berlíne. A ja osobne som sa zúčastnil tejto výstavy minulý rok v septembri. A všetci sme tam mohli naživo vlastne zhliadnuť takýto vysokorýchlostný model Unibus, ktorý je prevratný a nič podobné zatiaľ doteraz nezostrojila žiadna firma. Takže je to svetový unikát, veľmi pohodlný až luxusný dopravný prostriedok, by som povedal. Má to viaceré vychytávky, ako napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma samozrejme, že sa dá nastaviť, osvetlenie, každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde si vie pustiť nejaký nový film alebo obľúbenú hudbu.
Taktiež tam je zabudovaná aj webkamera, čiže človek vie byť spojený aj so známymi, s rodinou a tak ďalej. Takže všetky tie najnovšie technologické prvky tam budú zakomponované, či sú to rôzne kamerové systémy, radary, senzory, potom Wi-Fi, GPS a tak ďalej. Všetky tie najnovšie technológie, ktoré v súčasnosti fungujú, tak budú, respektíve už sú zakomponované v tomto jedinečnom dopravnom prostriedku. Ešte poviem jednu vetu k tomu, že fakt týmto dopravným modelom ohúrili celý svet a bolo to medializované či už aj na rôznych televíznych staniciach, alebo v tlači, v rôznych časopisoch, novinách a tak ďalej. Vyzerá to skoro ako taká vesmírna raketa a aj ten dizajn je prepracovaný do najmenších detailov, aby bolo možné dosiahnuť tú maximálnu rýchlosť až tých 500 km za hodinu. Vonku potom mimo haly bol vystavený aj tento model trojsekciového unikaru, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Tam sú miesta len na sedenie a do tých troch sekcií dokopy vôjde 18 ľudí, čiže toto sa bude používať na tú mestskú dopravu a práve takýto jednosekciový unikar už bol dokončený aj v tej tropickej verzii, ktorá je pripravená pre tie Emiráty. Práve už sa dokončili aj všetky tie rôzne skúšky a testovania. A teraz sa prepravuje daný unikár do Emirátov, pretože už v júli tohto roka by mala byť dokončená 400-metrová trať, taká tá testovacia, a tam sa to všetko bude už skúšať a testovať. K tomu budú aj dve stanice postavené, všetko je vo vývoji. K tomu vám rovno môžem ukázať aj zo pár záberov, čiže prejdem na aktuálne informácie priamo z Emirátov, kde sme sa 10. maja vlastne boli pozrieť priamo v tom Šardžah, kde sa buduje inovačné centrum. A tam bude postavený aj ten 400-metrový úsek, ktorý už je rozostavaný, ako môžete vidieť na týchto obrázkoch. Takže celý ten areál je ohraničený plotom a sú tam aj také veľké billboardy, že je to vlastne Skyway Innovation Center. Celé to buduje spoločnosť Fast Building. Fast po anglicky znamená rýchly, čiže aj tá výstavba prebieha dosť rýchlo, čo je samozrejme len dobre. Sú už ukotvené dva také tie pilóny, čo môžete vidieť na tomto obrázku. Tu je jeden, tu je druhý. Vzadu bude jedna stanica, tiež už je rozostávaná. Vpredu bude ďalšia stanica. Čiže toto dokopy bude presne 400 metrov, 100 metrov, 200 metrov a 100 metrov po tú ďalšiu stanicu. V júli to má byť dokončené. No a potom vlastne to bude testované a certifikované. Čiže toto je kľúčové, pretože tam sa dokáže, že tá technológia funguje aj v tých tropických podmienkach. Či už sa bavíme o morskej soli, ktorú tam majú, alebo vysokú prašnosť a celkovo ten piesok všade možne. Čiže aj preto ten unikár pre tú mestskú dopravu, ktorý práve bude tadeto fungovať na tejto trase, tak musel byť prispôsobený. Čiže nie je to úplne identický, ako je v prevádzke v Bielorusku, ale bol prispôsobený na práve tie špeciálne
klimatické podmienky, ktoré panujú v Emirátoch. Tie extrémne horúčavy, ten Unicar v pohode bude fungovať aj pri teplote 60 plus 60 stupňov. A samozrejme, že má to klímu a vo vnútri v tej kabínke bude príjemných 22 stupňov. Aj čo sme boli v tom Dubaji, tak tam klímu používajú na každom kroku, v každom hoteli, v obchode, v obchodných centrách a dokonca aj napríklad vo vyhliadkových autobusoch a podobne. Takže toto je v tom Šaržah. Tu je ešte zo pár obrázkov. Tu je rozostávaná tá stanica. No a čo sme boli všetci veľmi milo prekvapení, že nás tam osobne čakal pán Junický a on nás prevádzal v celom tom areáli a povedal nám viacero noviniek a aktuálnych informácií, ale o tom vám nebudem hovoriť, pretože nemáme dostatok času na to a ani tento webinár na to nie je určený. Potom určite mnohé veci už sú aj zverejnené, aj priamo z tých Emirátov, z toho Šaržah. A ak bude niekto chcieť nejaké ďalšie informácie, tak samozrejme, že postupne budú zverejňované. Dobre, toľko k tým Emirátom. Verím, že to bolo zaujímavé pre vás, hlavne pre tých, čo už ste dlhšie v projekte, pretože viem, že tento webinár si pozerajú ľudia aj čo už nejaký ten piatok poznajú tento projekt, keď to tak môžem povedať, ale poďme ďalej, pretože sa nám blíži aj významná udalosť a to je Ecofest. V poradí už sa bude organizovať štvrtý ročník, už vieme, že to má byť v druhej polovici augusta, čiže znova v lete. Posledný Ecofest sa konal 4. augusta, čiže bolo to začiatkom augusta. Významným bol práve tým, že mnoho ľudí, konkrétne v čísle to bolo vyše 2000 ľudí, dostalo možnosť sa previesť na jednom z troch dopravných prostriedkov, ktoré tam boli v prevádzke. Ja osobne som sa viezol na tomto 48-miestnom dvojkoľajovom unibuse s tým, že tá jazda bola veľmi pohodlná, plynulá, určite bezpečná a viem si predstaviť, že sa takto budeme prepravovať v blízkej alebo dohľadnej budúcnosti v mnohých krajinách sveta. Dúfam, že aj u nás na Slovensku, aj keď sám som zvedavý, kedy a či k nám táto technológia zavíta. Dúfam, že áno, uvidíme. Všetko je vo hviezdach zatiaľ. Čo sa týka ďalšej významnej veci, čo sme videli na Ecofeste, tak bol to takýto dron. Je to svetový unikát, pretože má dolet nejakých 3,5 hodiny. Myslím, že to vychádza zhruba do 500 kilometrov. A nosnosť takmer 1,5 tony, dokáže zdvihnúť aj celý pilier. A tento dron sa bude využívať hlavne pri výstavbe v tých ťažko dostupných terénoch a podobne, ale taktiež sa bude aj využívať tento dron v iných odvetviach, napríklad v stavebníctve, pri záchranárskych akciách alebo na rôzne aktivity, lebo bude to aj predávaný model. Už teraz viacero spoločností o ňoho prejavilo záujem a firma bude obchodovať aj s takýmito drónmi. Dobre, toľko k Ecofestu asi stačí. Jedine tí ľudia, čo ste noví v projekte, alebo aj tí, čo ste len zo pár mesiacov a ešte ste nemali možnosť sa osobne zúčastniť takejto udalosti, tak rozhodne odporúčam všetkými desiatimi, ako sa hovorí,
Pretože ako náhle sa človek na tom prevezie a uvidí naživo, ako táto celá dopravná technológia funguje, tak potom pochopí, prečo to má taký potenciál a prečo by každá krajina mala chcieť takéto trate, aby mali postavené. Ako som povedal, ja verím, že ich raz budeme mať aj na Slovensku, ale zatiaľ vám k tomu neviem povedať nejaké žiadne dodatočné informácie. Takže určite, ak budete môcť, tak urobte si výlet do toho ekotechnoparku už teraz v auguste, čo bude najbližší ročník, pretože vlastná skúsenosť je to najviac, čo človek môže mať a potom si môže čítať aj rôzne kritické alebo negatívne ohlasy na celú tú technológiu alebo na celý ten projekt, pretože už to úplne inak vníma, keď on vie, že to funguje a zažil to na vlastnej koži, ako sa hovorí. Tu ešte zo pár obrázkov, ktoré dokladujú jednak to, že som sa osobne stretol s pánom Junickým aj teraz v tých Emirátoch, ale ja som veľmi rád, že poznám aj ďalších ľudí v tomto projekte, pretože každý projekt alebo každá spoločnosť je hlavne o ľuďoch. Môže byť seba lepšia myšlienka, ale vždy musí byť podporená tými správnymi ľuďmi. Inak to nefunguje a aj preto som ja veľmi rád, že celý tento projekt zastrešuje pán Junický, pretože je to fakt človek s veľkým srdcom a s veľkou charizmou. A práve preto, že on dohliada na to celé a že to celé vyvíja už vyše 40 rokov a už to bere ako také svoje dieťa, tak práve preto to je rozpracované a zrealizované už tak ďaleko, ako je. A stále viac a viac je spravené. Poďme k ďalším výhodám. Možno ste si viacerí ani neuvedomili, že na jednej koľajnici vieme naraz využiť akékoľvek dva systémy, pretože sa používa závesný systém a návesný systém. Zo spodu je to na tom zavesené, z vrchu je to na tom položené. To je tiež veľkou konkurenčnou výhodou oproti všetkým ostatným dopravným systémom, pretože toto neponúka žiaden iný dopravný systém. Síce poznáme rôzne nadzemné dráhy a podobne, ale vždy to je len buď závesný systém alebo návesný. Nikto nemá kombináciu oboch. Tým pádom dochádza k veľkej úspore nákladov a na niektorých územiach kľudne môže byť postavená len jedna trať, pretože môže to ísť oboma smermi a hovorím, tá kombinácia môže byť kľudne aj nákladná doprava s vysokorýchlostnou alebo mestská doprava, prosto akokoľvek sa to dá kombinovať. Napríklad aj tá kontajnerová nákladná doprava môže byť aj ako závesný systém, aj ako návesný, čiže aj z oboch strán. No a samozrejme bude tu zabezpečená nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Čiže to nie je o tom, že teraz sa vybuduje Skyway a všetko ostatné zanikne. Vôbec nie. Ako som povedal, ide o celkové odľahčenie tej dopravnej infraštruktúry, aby sme sa prepravovali v rámci tých rôznych dopravných systémov, ktoré fungujú čo najrýchlejšie, najefektívnejšie a najlacnejšie a samozrejme aj najbezpečnejšie. To veľmi dobre pochopili v Emirátoch. Jednak tam majú dosť nehostinné podmienky, samé púšte, polopúšte, tam je v podstate len piesok a všetko budujú na tom piesku a na mnohých miestach nevedia postaviť ani asfaltové cesty alebo nejaké železnice a podobne. Či už je to veľmi komplikované alebo veľmi nákladné a aj preto tú Skyway technológiu tam chcú, pretože táto technológia Skyway sa dá postaviť aj na viacerých miestach, kde doteraz nefungovala žiadna dopravná technológia. To je veľká výhoda. Dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete,
a všetko je zabudované priamo v tej kolejnici. To sa bavíme nielen o Emirátoch, ale o celom arabskom svete, pretože v podstate všetky krajiny okolo Perského zálivu, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia, no a už spomínané Emiráty, tak prejavili záujem o Skyway technológiu a viaceré projekty sú tam už rozpracované, ale teraz sa, dá sa povedať, všetká pozornosť sústreďuje na Emiráty, pretože tam, keď sa Skyway presadí, tak potom sa veľmi rýchlo dostane do celého sveta. A taktiež, čo môžem povedať z vlastnej skúsenosti, čo sme boli v Dubaji, tak ten Dubaj je veľmi vybudovaný. Za posledných 10 rokov tam vybudovali viacero tých výškových budov. Bežne sú tam budovy 300 až 500 metrové, majú aj tú najvyššiu budovu sveta, 828 metrovú, a už stavajú ďalšiu budovu, ktorá bude ešte vyššia, vyše 1000 metrov, čiže tá výstavba tam prebieha veľmi rýchlo a celkovo idú inovovať dopravnú infraštruktúru. Majú tam aj jednokoľajku, ktorá funguje, taká nadzemná dráha, čiže vidno, že oni tam chcú tie inovatívne veci a Skyway je pre nich ako stvorený. Takže preto Emiráty a preto hlavne tam a ostatné projekty síce sú rozpracované, ale najväčšie nádeje sa vkladajú určite do Emirátov. Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, to som tiež už spomenul. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Je to technológia, ktorá bude môcť byť postavená aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá iná dopravná technológia a nebude znečisťovať životné prostredie. A práve kvôli tomu, že už sme si dosť zničili tú našu planétu a tie projekty ekologické idú do popredia, tak to je jeden z dôvodov, prečo aj Skyway začína mať stále väčšiu a väčšiu podporu. A určite toto je cesta, aby sme vlastne svojím spôsobom aj zachránili tú planétu, či už touto Skyway dopravou, alebo aj je rozpracovaný vesmírny projekt Spaceway, kde sa bude riešiť odpadové hospodárstvo a tie škodlivé rôzne odpady, ktoré máme na Zemi, tak sa budú v budúcnosti vyvážať do vesmíru a tam sa to všetko bude likvidovať. Čiže je viacero vecí pripravených. Samozrejme, teraz je základ vybudovať dopravu na Zemi a potom sa môžu veci riešiť aj čo sa týka toho vesmírneho projektu. Dôsledky zavedenia Skyway sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak bavíme sa o tom, že sa zvýši zamestnanosť, keďže sa budú budovať trate v rôznych krajinách. Tým pádom sa aj zvýši príjem do štátneho rozpočtu. A celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, ale podporí sa tým aj priemysel. No a celkovo sa aj zlepší a zvýši životná úroveň obyvateľstva. Na druhej strane, čo sa týka tej ekológie, tak ako som povedal, nebude sa znečisťovať životné prostredie, nehrozia tu žiadne nejaké výfukové plyny alebo posypové soli na cestách, alebo nejaké mikročastice z poškodených pneumatík. Stále je väčší a väčší problém aj s tým odpadom. Rôzne tie opotrebované pneumatiky, tá guma, plasty a tak ďalej. Určite, to treba začať riešiť na tej našej zemi a treba to začať riešiť čím skôr. Aj toto je cesta, ktorej Skyway pomôže. A tiež veľmi dôležité, nebudeme nejako zasahovať do územia zvierat, tie sa budú môcť voľne pohybovať. Čo sa týka tých popod tie trate,
Pozerám, že píšete otázky, tak na otázky budem odpovedať v závere tohto webinára, takže ešte chvíľku vyčkajte a potom zodpoviem. Poďme ďalej. Otázka bezpečnosti je veľmi kľúčová. Bavíme sa o nulovej nehodovosti. Dokonca to bolo porovnávané napríklad s automobilovou dopravou, kde Skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia, ako je tá automobilová doprava. Možno si mnohí poviete, že odkiaľ také vysoké čísla, že to nie je možné a tak ďalej, tak úplne jednoducho už len tým, že to bude realizované na tej druhej úrovni nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to z troch hlavných dôvodov. Hlavný úplne, ten prvý, je ten, že nehrozí zrážka so žiadnymi dopravnými prostriedkami, pretože väčšina jazdí po zemi. Či sa bavíme o autách, autobusoch, vlakoch, električkách a tak ďalej. A lietadla sú zase veľmi vysoko. Takisto nehrozí zrážka s žiadnymi zvieratami. Jeleň, srna, diviak, pes, mačka, čokoľvek, čo bežne skočí do cesty a potom už ten šofér nestihne zareagovať a hoci kedy to má aj katastrofálne následky, tak toto sa nemôže stať, pretože to bude vysoko, respektíve aspoň 5 metrov nad zemou. A taktiež nehrozí žiadna zrážka s chodcami. Ľudia tiež nechodia, respektíve chodia len po zemi a nevedia ešte lietať, čiže tieto veci sú tu zamedzené. Naviac je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu a to tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Práve sú dosť zlé štatistiky, čo sa týka úmrtí na cestách, okolo 1,5 milióna ľudí ročne. A celkovo je veľmi veľa nehôd, či už rôzne letecké nešťastia a tak ďalej, vlakové zrážky a rôzne iné dopravné katastrofy. Nič také tu nehrozí. A preto jedným z ďalších cieľov vo spoločnosti je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky a celkovo zvýšiť bezpečnosť na tom trhu v doprave. Čo sa týka projektov, tak ako som povedal, je už viacero projektov rozpracovaných. Tu sú vypísané výhody, ktoré prináša Skyway. Sú veľmi nízke náklady na výstavbu a na prevádzku. Celý ten systém je plne automatizovaný, vysoká rýchlosť, žiadne negatívne vplyvy na človeka. A taktiež dôležitý je ten posledný bod, rýchla návratnosť investície. Je prepočítané, že tie trate sa vrátia, čo sa týka tej investície, tá doba návratnosti je zhruba 3 až 7 rokov. Pri mestskej doprave sú to tie 3 roky a pri vysokorýchlostnej doprave to bude okolo tých 7 rokov. Tu pred sebou vidíte projekt na Abu Dhabi, vybudovanie líniového mestečka, majú tam tak taký púštny ostrov, celý dajú zazelenať a vybudujú komplexný mestský dopravný systém s celou tou infraštruktúrou. Dokonca tie piliere sú zároveň polifunkčné budovy a prestupné stanice, čiže tam sa v tom bude aj bývať. Bude to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. Tých projektov je vyše 200 rozpracovaných po celom svete. Tu sú obrázky na tie líniové mestečka alebo smart cities, kde prevláda zeleň, príroda a určite aj taký lepší, krajší a čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie, lebo takéto mestečka budú postupne vznikať po celom svete a určite je toto cesta aj k ozdraveniu našej planéty. No a čo sa týka ďalších projektov, tak tu je napríklad projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže tu
priamo vidno, ako je nadväznosť na súčasné dopravné systémy, konkrétne tu na metro, ale takto to bude prepojené aj napríklad s autobusovou stanicou, železničnou stanicou a podobne. Čo sa týka Austrálie, tam je tiež viacero projektov pripravených. Pričinil sa o to najmä tento pán Rod Hook. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie. Aj s ním som sa osobne stretol. Veľmi príjemný pán. Myslím, že už má po 70-ke, ale veľmi čiperný. A veľký nadšenec a podporovateľ tejto dopravnej technológie. Už bola dokonca založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. Naviac vlastní veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook & Associates a tým pádom on sa bude priamo spolu podieľať pri výstavbe v Austrálii. No a čo sa týka tých Emirátov, tak o tom by som tiež vedel urobiť celý webinár. Väčšinu tých dôležitých informácií som vám už dal, keď sme sa bavili o tom inovačnom centre v Šardžach, ale spomeniem ešte tohto pána. Konečne už viem jeho meno, pretože je dosť komplikované, má 5 mien. Mohamed bin Rashid Al Maktoum. Je to jeden z najdôležitejších ľudí v celých Emirátoch, dokonca je samotným premiérom a viceprezidentom Emirátov. Jeden z najbohatších ľudí sveta, priamo podporuje Skyway dopravu, sa mu veľmi páči, ako funguje. Dokonca už schválil a podpísal projekt o dĺžke 15 kilometrov. Mestská trasa 15 kilometrov, vybuduje sa 21 staníc priamo v centre Dubaja, aj popred tú najvyššiu budovu sveta Burj Khalifa, tých 828 metrov. Videl som vizualizáciu, čiže presne už si viem predstaviť, kade to pôjde, keďže som v tom Dubaji strávil niekoľko dní. No a celé to má pod palcom RTA, to je vlastne inštitúcia, ktorá zabezpečuje celkovo ten transport, čiže tú dopravu v Emirátoch. A už môžete vidieť, že oni to volajú Skypods, to sú tie unibajky, unikary a unibusy, ktoré budú premávať v rámci tej mestskej dopravy. Či už v Dubaji, alebo aj v Abu Dhabi a v Šardžach a v ďalších mestách. Samozrejme, všetko sa bude budovať postupne. Toľko k Emirátom stačí, poďme ďalej. Veľmi významný dokument spoločnosť obdržala 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné Ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže fakt sa bavíme o takej prelomovej doprave. Spoločnosť Skyway má viacero významných certifikátov, ako je ISO 9001, 14001, ISO 40001 a ďalšie. No a veľmi dôležité boli aj samotné certifikáty už pre jednotlivé dopravné prostriedky. Prvé certifikované dopravné modely boli Unibike a Unibus a stalo sa tak 15. decembra roku 2017. Odvtedy už bolo certifikovaných viacero ďalších tých dopravných prostriedkov a v podstate na certifikáciu čakajú už len ten vysokorýchlostný model Unibusu a ten nákladný kontajnerový model Unicon na prepravu tých kontajnerov. Dobre, prešli sme všetky výhody, čo všetko prinesie Skyway, či už nám ako cestujúcim, alebo celkovo ľudstvu. No a s tým je spojená aj obrovská príležitosť, čo sa týka zárobku, pretože ktokoľvek sa rozhodne, že chce podporiť tento skvelý projekt, tak má jedinečnú príležitosť. Je to otvorené širokej verejnosti. Je to zabezpečené systémom crowd investingu, po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie.
každý, kto sa rozhodne podporiť tento projekt, tak vlastne dostáva podiely, to sú priamo majetkové podiely od spoločnosti Skyway, čiže všetci, čo to podporujeme, tak sme spoluvlastníci tejto technológie, spolupodielníci, aj takto sa to dá povedať. No a firma sa zavezuje vyplácať dividendy, ako náhle bude zisková, všetkým svojim investorom. Čiže bavíme sa o veľmi slušných peniazoch, samozrejme tie peniaze prídu časom, ako náhle budú dokončené prvé projekty a firma bude zisková, tak bude vyplácať dividendy všetkým ľuďom, ktorí ju podporili a ktorí vlastne zabezpečili to, že celé sa to mohlo zrealizovať a že sa dokončí a sfinalizuje celý ten výskum a vývoj. Predávajú sa rôzne balíčky podielov. Pred sebou vidíte také špeciálne balíčky. Tento je veľmi zaujímavý, kde sa investuje 3x po $1000 alebo aj balík 2x 300 dolárov. Avšak ja prejdem na dva hlavné spôsoby vstupu, a to sú splátkové programy a jednorázové. Veľmi obľúbené sú práve tie splátkové programy, pretože najväčšou výhodou tých splátkových programov je to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale sa to spláca v mesačných splátkach. Čo sa týka toho, tak začína to od sumy $25 mesačne, čiže fakt je to nastavené tak, že si to môže dovoliť takmer každý. Najmenší balíček je 25, potom 50, 100, 200 alebo aj vyššie balíčky 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Ja vám približím tento $200 balíček, pretože to je stále najviac predávaný balík na Slovensku a veľmi výhodný. Platí sa každý mesiac $200, dokopy je 10 splátok, tým pádom celková investícia je $2000. Keď sa to celé vypláti, tak daný investor získava 78 tisíc podielov. Ak chce naviac ešte získať bonus, a to je až 2000 podielov, tak keď prvý mesiac zaplatí dvojitú splátku, čiže namiesto $200 zaplatí $400, tak keď to celé doplatí, tak sa mu pripíše naviac tých 2000 podielov, čiže dokopy získa až 80 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, skutočná reálna hodnota ešte taká nie je, tá je pár centov. Práve preto to je také výhodné, že teraz za pár centov vieme kúpiť každý jeden podiel, ktorý bude mať v budúcnosti hodnotu minimálne toho $1. Firma plánuje aj potom vstup na burzu. Práve s takouto sumou by chceli vstúpiť na burzu. Samozrejme je otázny ešte ten vstup, že kedy sa tak stane. Pravdepodobne to bude o niekoľko rokov. Práve to časové hľadisko je tu vždy ešte otázne, ale treba počkať, pretože ani Skyway nedokáže robiť zázraky a všetko má svoj čas a postupný vývoj. Ešte spomeniem diskont, alebo inak povedané zľava. To je, keď nie je zaplatená dvojitá splátka, tak je diskont 39, ak je zaplatená, tak je diskont 40. Čo ten diskont alebo tá zľava vyjadruje, tak to je vlastne koľkokrát lacnejšie kupujeme ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Alebo dá sa to povedať aj inak, za každý investovaný dolar získavame 40 podielov pri tomto balíčku. Myslím si, že je to celkom zaujímavé, ak človek si za dolar kúpi 40 podielov, ktoré v budúcnosti budú mať tú hodnotu $40 a neskôr aj viac, pretože keď sa celý tento projekt presadí na tom trhu, tak bude raz aj cena jednej akcie, čiže toho podielu. Vlastne ten podiel je budúca akcia, keď to pôjde na burzu. No a ak to bude mať pár dolárov, pár desiatok, možno pár stoviek dolárov, tak to už bude o úplne iných číslach. Čo sa týka jednorazových programov, tak tie sú prioritne určené pre veľkých investorov.
je 25 000 dolárová investícia, 50 100 alebo aj 150 000 dolárová investícia, ale dajú sa kúpiť aj z takejto tabuľky menšie balíčky, napríklad 2500 jednorazovo, 2000, 1500 a podobne. Samozrejme, že platí, čím vyššia je investícia, tým vyšší je diskont, tým vyššia je zľava. Takže určite, ak sa vám tento projekt páči, vidíte v tom zmysel a hlavne chcete potom z toho aj v budúcnosti profitovať, tak je veľmi dobré si rozmyslieť, koľko človek si chce kúpiť tých podielov, pretože podľa toho potom budú vyplácané tie dividendy. A samozrejme potom aj podľa toho bude vedieť s tým obchodovať napríklad na tej burze v budúcnosti. Poďme ešte k nejakým číslam, odkiaľ sa vzali tie čísla, tak celé to duševné vlastníctvo, celé know-how, komplet, celá tá technológia, všetky patenty, ktoré vlastní pán Junický a tak ďalej, bolo na začiatku ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov a tie sa teraz rozpredávajú medzi ľudí. Všetko je to legálne a právne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy: klientská zmluva, konvertibilná zmluva a investičné memorandum. Dokonca ten investor je po zaplatení celého balíčka aj zapísaný do registra všetkých tých investorov. Tento zoznam nie je verejný. Samozrejme, že je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. Čiže všetky tie právne náležitosti sú podchytené. No a už teraz je vyše 400 000 investorov z vyše 200 krajín a tento počet každým dňom rastie. Ešte v krátkosti, Skyway je stále v startup fáze, čiže to je ešte tá prvotná fáza pred uvedením na ten trh. Práve vtedy je tá investícia najzaujímavejšia, pretože tá firma ešte nie je nejako extrémne známa a úspešná, ako sú spoločnosti, ktoré teraz pred sebou vidíte na obrazovke. Ale aj tieto spoločnosti raz začínali a neboli známe a bola možnosť sa dostať k ich akciám, aj keď vtedy po väčšine to nebolo verejne dostupné, takže nemali sme takúto príležitosť, ako máme teraz cez Skyway. Ale čo chcem tým povedať, že tieto spoločnosti sa presadili na tom trhu, patria medzi najúspešnejšie firmy v súčasnosti a aj napríklad taký Apple, ktorý už je tu od roku 1976 a mal troch zakladateľov. Jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý mal len 10% podiel, ktorého sa hneď po 2 týždňoch rozhodol zbaviť za 800 dolárov. A ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu 55 miliard dolárov, čo sú obrovské peniaze a určite do dnešného dňa si vyčíta to rozhodnutie, že sa toho zbavil, pretože mohol byť bohač doslova. Samozrejme, že nemohol ani len tušiť dopredu, že ako sa presadí ten Apple na trhu. My sme trošku v inej pozícii, pretože máme dostatok faktov, ktoré nám ukazujú, kde to celé smeruje a poznáme aj tieto príbehy týchto firiem, alebo aj napríklad, ako sa vyvíja Bitcoin a ďalšie zaujímavé príležitosti, ktoré nám súčasnosť ponúka, pretože svet sa úplne mení, hlavne za posledných pár rokov a určite tak bude aj v najbližších 5 až 10 rokoch. A teraz je na každom z nás, či vidí tieto veci a či chce využiť tieto príležitosti, ktoré sa na trhu ponúkajú, alebo si povie, že on radšej zostane konzervatívny a chce zostať v tých vyjazdených koľajoch, ktoré doteraz má. Takže nech každý sám za seba zváži, či vidí tu potenciál a či sa chce zapojiť. A to je z mojej strany všetko. Teraz je priestor na otázky. Pozriem sa to, čo ste napísali, zodpoviem v krátkosti. No a ak niekoho ešte niečo
zaujíma, tak kľudne to pripíšte. Čiže aký je presný termín, neviem, čo presne máte na mysli. Čo sa týka tie drony, tak aj tam už sa zavádzajú pravidlá. V mnohých krajinách už sú tie drony zakázané, čiže určite tie drony nebudú môcť vstupovať do nejakého územia, kde bude nejaká realizovaná doprava a podobne. Tak ako vrtuľníky a lietadla majú svoje zóny vymedzené, tak takisto aj drony, čiže nehrozí tu nejaká zrážka s dronmi, ale aj tieto veci sa budú upravovať. To sú presne všetko nové veci, ktoré pred pár rokmi sme ani len nepoznali, čiže aj rôzne regulácie sa pripravujú aj v týchto oblastiach. Presný termín festivalu, toho Ecofestu v lete ešte nebol zverejnený, ale bolo povedané, že by to malo byť v druhej polovici augusta. Buď to bude úplne ten posledný víkend augustový, alebo o víkend skôr. Čiže toľko zatiaľ, čo viem. Kedy začne prvá reálna prevádzka, kde? Tak prvý reálny adresný projekt je v tých Emirátoch. Mal by to byť ten 15-kilometrový úsek, ale popri tom sa budú budovať aj ďalšie. Ktorý bude prvý dokončený, je zatiaľ ťažké nejako odhadovať. Kedy presne, to je tiež veľmi ťažko na tú otázku odpovedať. Ja som sa presne toto opýtal samotného pána Junického, keď sme boli v tom Šardžach pred vyše týždňom. On na to odpovedal, že tiež by nerad dával nejaké presné termíny, pretože ono to nie je tak jednoduché, ako si väčšina ľudí myslí, ale povedal, že je presvedčený o tom, že do roku 2021, maximálne 2022, už budú funkčné a dokončené prvé adresné projekty a budú sa už aj ľudia prepravovať na nich. Možno to bude aj skôr, ale aspoň keď chcete nejaké termíny, tak to je to, čo on osobne povedal. Kedy máme reálne predpoklady na prvé dividendy? Samozrejme, že to zaujíma najviac ľudí. Toto sú ale už otázky skôr, ktoré by mali byť smerované na ten technický webinár, ale aspoň v krátkosti odpoviem. Je to ešte otázka určite niekoľkých rokov, ale reálne by to mohlo byť o tie 2-3 roky. Vždy to bude vyplácané z tých ziskov spoločnosti, no a firma bude reálne zarábať vtedy, keď sa budú stavať reálne projekty a budú sa potom prepravovať ľudia a tak ďalej. Čiže toľko k tomu, určite 2-3 roky je reálne a do tých 3 až 5 rokov už by to mali byť aj slušné peniaze. Čiže toľko k tomu, ale tiež to treba brať všetko s rezervou, pretože tie termíny sú nejaké predbežné, ale samozrejme, že môžu sa nejaké veci skomplikovať. Všetko bude záležať od toho, ako rýchlo bude pokračovať tá reálna výstavba a všetky tie veci s tým súvisiace. Čo sa týka tej trpezlivosti, tak to počiarkujem. Nikdy nemôžu prísť veľké peniaze rýchlo, pretože takto tento svet nefunguje. Ale platí, že kto je trpezlivý, tak ten sa dočka. Nenadarmo sa hovorí, že trpezlivosť rúže prináša. No a čo sa týka toho vstupu na burzu, tak samozrejme aj to som sa vyjadril. Dobre, celkom sa nám dnešný webinár aj trošku natiahol, jednak som tam spomínal tie nové informácie, jednak bolo aj viacero otázok. Verím, že som vám dal dostatok informácií aj pre nových, aj pre ľudí, ktorí sú už dlhšie v projekte. To je z mojej strany fakt už všetko. Prajem každému ešte príjemný zvyšok dnešného večera. No a potom budúcu stredu bude znova webinár, možno tiež už nejaké ďalšie nové informácie. Dobre, z mojej strany fakt všetko. Majte sa krásne a
Vidíme sa niekedy na budúce.